V sobotu 14. mája sa v Petrove Vsi opäť zišli vyznávači a milovníci historických automobilov a motocyklov na 28. ročníku záhoráckej veterán rally. Jeho úvod poznačilo nevľúdne zamračené počasie, sprevádzané hustým dažďom. Otvorenie podujatia sa konalo za prítomnosti viacerých hostí, medzi ktorými nechýbali prednosta okresného úradu Skalica Marián Honza i starostovia okolitých obcí. Spod dážnikov privítali účastníkov starosta Petrovej Vsi Štefan Beňa a v mene organizátorského klubu historických vozidiel Holíč predseda Peter Harský. Radosť zo súťaženia a najmä vytrvalosť v jazde v sťažených podmienkach zaželal účastníkom podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Po príhovore sa aj tohto roku zhostil ešte jednej milej povinnosti odmávnutím zástavou odštartoval prvé súťažné vozidlo. Ďakujem za zahájenie závodu. Pán Jozef Hoz so značkou 57A z roku 1936. Dvadsať automobilových a 7 motocyklových veteránov s posádkami zo Slovenska, Českej republiky, Rakúska, Nemecka i Kanady sa po absolvovaní jazdy zručnosti vydalo na okružnú jazdu Záhorím. Krátko po štarte sa počasie umúdrilo a v Holíči už vítala jazdcov slnečná obloha. Na kontrolnom stanovisku pred budovou pošty čakali na prichádzajúce posádky obdivovatelia starých veteránov, ale aj členovia organizačného tímu so súťažnými otázkami z oblasti motorizmu. Aj tohto roku boli organizátori pri oceňovaní štedrí. Z takmer 30 účastníkov si až 22 z nich odnieslo ocenenia v niektorej z 11 kategórií. V kategórii automobilov sa víťazom stal František Pospíšil s vozidlom Aero 662 z roku 1934. V kategórii motocyklov si cenu za prvé miesto odniesol Antonín Martinček so svojím stadionom S22 z roku 1960. Za najkrajšie dobové oblečenie posádky automobilu bol ocenený nemecký jazdec Karl Dieter, ktorého starodávny kostým ladil s jeho 87-ročným Fordom Sport Coupé A. Pohárové ocenenie pre najvzdialenejšieho účastníka si prevzal Pavel Paprskář, ktorý na veterán rally prišiel až z Kanady.